Ahojte moji drahí panny, moje drahé panny, drahí panny. Vítam vás pri vašom výklade a tentokrát tá séria bude taká, že zemské znamenia, ohnivé znamenia a bla bla bla. No a keď som sa pýtala, kto chce dať zemskému znameniu odkaz, tak vyskočil, lebo mám takto a miešala som, tak vyskočil vám archaniel Rafael. Takže váš duchovný sprievodca týmto výkladom je archaniel Rafael. Ak neviete, kto je archaniel Rafael, je to liečiteľ. A nielen liečiteľ, je to aj duchovný sprievodca, je to aj bojovník za vás a je na všetko, je to aj priateľ. Je to veľmi dobrý priateľ. Takže je to všetko, môže byť čokoľvek, je silná bytosť, áno, od archanielov, ale nedáva to tak. Áno, ale musíte mu veriť, áno. Aby prišiel, aby s vami pracoval, musíte mu dať dôveru. A zo srdca, áno, sa rozhodovať, že chcete jeho spoluprácu, že naozaj budete počúvať a budete s ním pracovať. Áno. On to musí cítiť z vás, že je to úprimné. Vidieť, že je to naozaj, že potrebujete jeho pomoc. Že sa budete modliť úprimne k nemu, že archaniel Rafael, prosím, pomôž mi, lebo ja už neviem, čo mám ďalej robiť so žiaľom, smutkom, strápením, alebo fyzicky, ak máte fyzické problémy, ako bolesti, trápenia, ale aj tak celkovo môžete volať Rafaela ako kamaráta, ako pomocníka. Rafael, znamenie panna. Znamenie panna, zemské znamenie, aký odkaz máš pre znamenie panna? Knight of Ariel. Wow, ok. Archaniel Rafael, mám taký pocit, že prináša pozitívnu energiu, prináša dúhu, lebo toto je už druhá karta, čo vidím dúhu dnes. Takže prináša dúhu, prináša svetlo, prináša radosť do vášho života. Bielý kôň. Sila. Karta číslo 11. Ja si myslím, že teraz uvidím ešte, čo bude kozorožec mať. Ale ja mám pocit, že hovorí o obrovskej moci, obrovskej sile. Manifestácia, no tá manifestácia to je také. Ale vaše sny sa naplnia, vaša ťažká práca vás vedie k úspechu. Možno vašim znamením je dúha. Tu máme aj tieto také znamenie leva. Je to panna. Archaniel Ariel. Archaniel Ariel. Sila. My sa pozrieme. Karta číslo 11. Sila. Máš veľkú silu a súcit. Láskavosť a pochopenie, ktoré dávaš druhým, sú požehnaným darom. Rovnako dôležité je však prejavovať jemnosť aj keď sebe samému. Možno v sebe vidíš aspekty, ktoré ti spôsobujú starosti alebo netrpezlivosť. Ale každý človek je Božím dieťaťom. Je to tak, že vyvažuje všetky aspekty seba samého s láskou. Milosrdenstvo, vďaka ktorému sa naučíte prejavovať tie isté vlastnosti k ľuďom okolo seba. Ste oveľa silnejší, než si myslíte. Situácia, vo ktorej sa nachádzate, si vyžaduje veľmi jemný a citlivý prístup. Archaniel Ariel vám môže pomôcť zostať silný tvár akejkoľvek výzve.
sebavedomie, ďalší ako tento význam tejto karty je sebavedomie, odpustenie, vnútorná sila, sebakontrola, vplyv prostredníctvom láskavosti, trpezlivosť. Archaniel Ariel je anjel známy ochranou zvierat, životného prostredia. A ja si myslím, že Rafael a Ariel spolupracujú veľmi blízko, pretože Rafael spolupracuje rovnako so zemou a s liečivým prostredím zo zeme. Takže vás bude posielať tak citovo cez vaše myšlienky, cez vás samotných, bude vás posielať do prírody. Takže, ktorí snažia chrániť náš svet. Jej meno znamená levica Božia a dokáže inšpirovať veľkú odvahou a v srdciach tých, ktorí ju vyzývajú. Archaniel Ariel je tiež známy ako anjel prejavujúci základ každodenného života. Zavolajte Ariel, ak sa cítite neisto alebo vám chýba sebavedomie. A ona vám pomôže spojiť sa so vašou vlastnou vnútornou silou. Na to všetko nemusí byť len Ariel, no. Na to všetko je aj Rafael a ostatní. Takže oni sa nejako takto... Oni na všetko sú. Ak si obľúbite nejakého archaniela, nevadí. Pretože aj on dokáže vám toto všetko dať. Sebavedomie, lásku, naplnenie, šťastie, priniesť vás tú cestu ukázať k úspechu. Áno, to dokáže každý jeden z nich. Čo ešte? Archaniel Rafael a znamenie Panna. Čo chceš povedať? Znamenie Panna. Znamenie Panna. OK. Five of Gabriel je 5 palic, sa mi zdá. Potom máte tu perspektív Archaniel Samuel. Five of Raphael a znova Seven of Swords. Takže podobný odkaz ako vo predošlom, asi mám povedať to isté. Áno. Možno je to veľký žiaľ, veľké trápenie, smutok. Ale vedie vás Raphael, máme tu Five of Cups. K úspechu, k naplneniu, k radosti. Takže nechajte ísť ten žiaľ, smutok a trápenie, čo tu držíte. Pretože on vás vedie k o mnoho väčším veciam. Ukazuje vám cestu. Michael, pozrite sa. My vieme, že Seven of Swords je veľmi zlá karta. Je to podvody, klamstvá, bodnutie do chrbta, áno. A on vám ukazuje, medzi dvomi cestami sa rozhodujete. Tu je tá tmavá cesta, tu je taká jasnejšia cesta. A tu je Michael, ktorý vám ukazuje, dáva vám na výber, ale sprevádza. To je ako keby vám povedal, že dobre, ideš tou cestou alebo tou cestou. Na tej aj na tejto ťa ja budem sprevádzať, ako budem s tebou. Pôjdem s tebou, či pôjdeš tou cestou alebo tou tmavou cestou. Pôjdem s tebou. Áno, rozhodni sa. Nie je to jedno. Rozhodnutie je na tebe. Ja pôjdem tak či tak s tebou. A vy sa už rozhodujete. Pôjdem tou tmavou alebo tou svetlou. Hej? O tomto som hovorila v predošlom videu, keď som robila výklad, neviem, asi anielský odkaz. A myslím, že sa opakuje tento výklad aj teraz tu, že zastaviť sa, urobiť si pauzu, aby ste počuli svoju intuíciu, aby ste počuli samých seba, pretože Archaniel Rafael s vami komunikuje práve takto, nie takto zázračne, že zavrete oči a budete ho počuť, vidieť. On s vami komunikuje a týmto spôsobom, cez vás, cez váš hlas, cez vaše myšlenky, cez vás samo tak robí aj diabol, rovnako ako aj to, že rovno vám dávate sračky do hlavy, že ste na nič, že ste nič, že nič nedokážete a nemáte to robiť, lebo aj tak je to zbytočné, hej. On robí opak. Posilňuje vás, vedie vás
a hovorí vám, že dokážete veľké veci. Že ste... No, hotovo. Ide to. Seka mi počítač. Sa mi pokazí počítač, už pravdepodobne pôjde. Archaniel Šamuel je na vzťahy. Je na dávanie dokopy, ak niekde sú spory. A na vzťahy s vami sami so sebou. No, aj na toto je, hej. Perspektíva. Existuje lepší spôsob. Pravdepodobne ste si všimli, že váš predchádzajúci prístup vám už nefunguje. Archaniel Šamuel vás žiada, aby ste prestali robiť to, čo robíte a pozreli sa na veci z inej perspektívy. Hoci je tento čas na reflexiu dočasný, je tiež mimoriadne dôležitý pre váš duchovný vývoj a rast. Táto karta môže tiež naznačovať, že vaše srdce vás vedie k vykonaniu nesebeckého aktu. Láskavosti pre niekoho iného. Táto forma súcitu je vždy odmenená a vaši anjeli budú stať po vašom boku. Pamätajte, že svetu dávate svoje najväčšie dar tým, že ste svojou právou jedinečnou Bože môj. Ďalší význam tejto karty. Pauza na zamyslenie. Pomalé plynulý čas. Zmena priorit. Netradičné myšlienky. Odvaha byť iný. Archaniel Šamuel je známy tým, že pomáha ľuďom nájsť človeka, čo hľadajú. Jeho meno znamená oči Boha a môžete ho nazývať, vyzývať, keď sa snažíte pochopiť situáciu z inej perspektívy. Archaniel, toto je taká... Už viem, prečo nečítam tieto knižky k tým kartom. Dajte na seba, ak vykladáte karty. Dajte na svoju intuíciu. Archaniel Šamuel je na vzťahy. Ukáže sa tam, kde treba. Kde sú konflikty, kde je nesúlad, kde sú až bitky medzi vzťahoch, medzi rodinou, medzi súrodencami, medzi vámi samotnými, ak bojujete sami so sebou. Vtedy Archaniel Šamuel vás bude kontaktovať, pretože bude sa snažiť zachrániť aspoň niečo, hej, čo ešte nie je také rozbité už úplne. Takže tak, moji drahí. Lebo je tu konflikt. Je tu konflikt. Znamená, že je tu konflikt možno v rodine. Seven of Swords znamená konflikt, zrada, podvod, klamstva nejaké také, viete, slízke veci, ktoré boli vám spravené a z toho máte veľký žiaľ, smutok, sklamania, pretože je čas zamyslieť sa nad tým všetkým, je čas zastaviť sa a počúvať samých seba, áno. Ukazuje vám duhu, ukazuje vám šťastie. Čo ešte Rafael? Archaniel Rafael. Archaniel Rafael znamenie panna. Leap of Faith. A Panna Mária. Panna Mária je bezpodmienečná láska, Božia matka. Ďakujem ti, božská matka, nechápem, ako môže byť božská matka, nerozumiem tomu, že mi pomáhaš dávať a príjmať lásku, ktorú si zaslúžim. Áno, zaslúžite si byť milovaní, zaslúžite si jej nepodmienečnú lásku. Zaslúžite si dostať odmenu za to, aký ste. Áno, majte vieru. Skok viery.
som pripravený urobiť skok. Anieli, ďakujem, že to urobíte so mnou. Tak ako som vám povedala, či sa rozhodnete tak alebo tak, idú s vami. Idú s vami a sú ochotní vám ukázať lepšiu cestu. Áno, dá sa to aj lepšie, ako vám vyšlo v tej karte perspektíva. Dá sa ísť aj lepšie. Oni sa vám budú snažiť ukázať, že dá sa ísť aj lepším smerom. Aj keď pôjdete znova blbo. Ale čo sa týka Pannej Márii, je tu nepodmienečná láska. Znamená božská láska, Boha láska, áno, bezpodmienečná. Lebo mám pocit, že len on dokáže takto ľúbiť bezpodmienečne. A s týmto je ako keby vám povedali, že skoč do toho, čo plánuješ alebo čo máš na mysli, pretože my sme tu a sme ti ochotní pomôcť. Toto zase je taký odkaz od Rafaela, že akokoľvek sa rozhodnete, oni sú pripravení vám pomôcť, sú pripravení tam, stoja tam. A či je to fyzický pomoc, ako vo liečbe, keď ste chorí, alebo je to v láske pomoc, alebo je to pomoc nájsť cestu von z nejakého utrpenia, bolesti, straty a takéto veci. Lásku, ak hľadáte a chcete byť milovaní, pretože túžite byť milovaní, tak je tu nepodmienečná obrovská láska, ktorú budú sa snažiť vám dať. Áno? Takže len mať oči otvorené a prijať to. Áno, prijať to, pretože to je dôležité tiež prijať ten dar tej ochrany, sprievodu a lásky. Archaniel Rafael, znamenie Panna. Aj vy máte produktivita, rovnako ako mali aj bíci. Risk. Možno budete musieť zariskovať niekedy. Liečenie. Archaniel Rafael prichádza liečiť vás. Hojnosť, to ste mali tú duhu, 9 pentaklov. Sprievod. Povedala som vám. Sprievod. Sprievádzajú vás kamkoľvek pôjdete. Plodnosť. Produktivita, plodnosť. Môže byť naozaj fyzická, že dieťa, ale plodnosť môže byť, že budete mať veľa dobrých nápadov, ktoré môžu vám priniesť hojnosť do života. A láska. Je to znamenie raka. Čo ešte pre znamenie býka? Panna, nie býka, panna, znamenie panna, Archaniel Rafael. Kukurica, rituál. 10, číslo 10, rituál. Návrat, šťastie, ponúka plodnosť znova. Obrovská energia plodnosti, celistvosť a pozitivita. Wow, 33 a 40. Nechtík a Moruša, čierna. Tam máte kukuricu a tekvicu. Celistvosť. Celistvosť je? Celistvosť je, že ste tak úplní. Ako keby sa kruh uzatvoril. 33. Možno často vidíte 33, 8, 10 a 40. Pozitivita. Je to pekné, je to fajn. Pozitívna energia, ukončenia kruhu, produktivita, veľká plodnosť, znamená veľa nápadov, veľa nových začiatkov, veľa emócií, cudnosť, zväzok, prosperita. Máte tu obrovskú energiu znamenie raka. Uhorka. Uhorka mi pripomína také leto a fresh, ako také čerstvé. Takže ja tu vidím také ukončenie kruhu a
taký štart, taký nový začiatok, lebo máme tu plodnosť, nové, produktivita, áno, pozitivita a to také ako keby, ja čo cítim teraz je také ako keby veľká radosť a čerstvosť, to také čerstvé, takže je to možné. A karta, tu máte 40, tu máte kartu 4. Čísla sú tu veľmi také, že tak, moji drahí, dúfam, že vám niečo tento výklad dal. Že na niečo ste prišli, pokoj, ešte na spodku, fialky, pokoj. Že vám to niečo dalo a že vás to pozbudilo, že ste pod ochranou a ste sprevádzaní a plodní, áno, možno inšpirácie, ako karta The Empress. Empress karta je prosperita, je to karta plodnosti a je to karta materstva, takže je možné. Takže tak, moji drahí. Dúfam, že sa vám páčilo, mne áno. A teším sa na vás pri ďalších výkladoch na vaše znamenie. Majte sa mi krásne, pa.